Nebeský chválospev. Vysielanie Slovenskej evanjelickej cirkvi Banátskeho seniorátu. Milí bratia a sestry, vážení poslucháči, je štvrtá nedeľa po Veľkej noci. Dnešnou nedeľou prijímame zasľúbenie o Duchu Svetom. Dnešná nedeľa je umiestnená, povedal by som, do veľmi rušného a duchovne dynamického obdobia v roku. Nachádzame sa v období po Veľkej noci a kráčame v ústretí tretiemu slávnostnému kruhu našej cirkvi. Svetodušným sviatkom. Toto je čas, kedy sa zväčša v našich zboroch konajú aj konfirmácie. No tento rok je iný. Nekonali sme ani konfirmácie, ba ani sviatky sme neoslávili tak, ako máme zvyk v našich kostoloch. Už 8 nediel sme sa nestretli na bohoslužbách. Preto sú nám cenné takéto chvíle, keď sa nám Božie slovo zvestuje aj inou cestou. Chcel by som vám preto pripomenúť, že dnešné vysielanie bude o niečo iné. V hudobnej časti vás nechceme len potešiť nábožnou piesňou, ktorú si bežne môžete len vypočuť. Keďže nás k tomu vyzýva aj zväz dnešnej nedele kantáte, čo znamená spievaj, ja vás tiež chcem pozvať, aby ste dnes spievali s nami. Namiesto nahrávok z pevokolu dnes vám ponúkame nahrávky piesní z evanjelického spevníka, ktoré si budete môcť zaspievať s nami. Zoberte si teda ku sebe evanjelický spevník, lebo budeme spievať piesne 345 a 354, ktoré budú ešte včas nahlásené. Za spev piesní ďakujeme aradáckej pani kantorke Ane Ľavroškovej. Prajeme vám požehnané chvíle pri Božom slove. Evanjelium dnešnej nedele čítame u evanjelistu Jána v 15. kapitole od 10. po 17. verš. Ak zachovávate moje prikázania, zostanete v mojej láske. Ako ja som zachoval prikázania svojho Otca a zostávam v jeho láske. Toto som vám hovoril, aby moja radosť bola vo vás a vaša radosť, aby bola úplná. To je moje prikázanie, aby ste sa vzájomne milovali, ako som vás ja miloval. Nikto nemôže väčšmi milovať, ako keď život položí za svojich priateľov. Vy ste moji priatelia. Ak konáte, čo vám prikazujem. Nenazývam vás sluhami, pretože sluha nevie, čo robí jeho pán. Nazval som vás priateľmi, pretože všetko som vám oznámil, čo som počul od svojho Otca. Nie vy ste si mňa vyvolili, ale ja som si vyvolil vás a ustanovil som vás, aby ste šli a prinášali ovocie, a vaše ovocie, aby zostávalo tak, aby vám Otec dal, čokoľvek by ste v mojom mene prosili od Neho. Prikazujem vám, aby ste sa milovali. Amen. A teraz si, bratia a sestry, zaspievame pieseň z evanjelického spevníka číslo 345. Thank you.
Kantáte. Jedna z mnohých tém v období po Veľkej noci je výzva k spevu. Aké úchvatné, keď kňaz pri vstupe do chrámu pred oltár tvoj, Pane, vstupuje chorály. Veď spevom ti do nového dňa v ceste spieva už to vtáča v zime oziablé. Vykukne spod krovia a len čo na zelenú ratole sadne, už spieva resko a milo, že krajšie nevie a nemôže. Aj kňazovi je v srdci teplo a milo, keď žalm 96. má spievať odhodlanie a nadšenie. Spievajte Hospodinu novú pieseň, spievajte Hospodinu celá zem, na citáre za hlasného spevu, hovorí žalm susedný 98. Ale čo ak opakom môže byť človek poznačený? Čo keď spev vystane a neochotov je naplnené vnútro duše? Tam v závere týchto žalmov píše, že svet súdený bude spravodlivosti. Hospodin prichádza súdiť celú zem. Bojme sa týchto slov. Bojme sa súdu preveľkého a spravodlivého. Ak vieme spievať a nespievame, od záhuby nás nezachráni ani ruka, Pane, tvoja. Vypočujte si slová svätého písma, ktoré sú napísané v prvom liste apoštola Pavla Korinským 9. kapitole 25. verši. A každý, kto závodí, zdržuje sa všetkého, oni preto, aby dostali porušiteľný veniec, my však neporušiteľný. Amen. Bratia a sestry, odkaz dnešnej štvrtej nedele po Veľkej noci je vystihnutý latinským povzbudivým slovom cantate. Možno aj poznáte, že zmysel tohto latinského slova má základ v žalme 98 aj v 96. žalme, kde čítame spievajte Hospodinovi novú pieseň. Teda dnešnou nedeľou sme vyzvaní všetci kresťania spievať. So spevom je zároveň spojené aj veselie. Ten spev, aj veselie, ku ktorému nás pozýva dnešná nedeľa, nie sú však bezdôvodné. Ale účel takejto výzvy nie je ani v tom, aby sme sa len rozveselili, zabudli na ťažkosti, odpútali myšlienky od každodenných problémov života. Táto výzva k radosti, ktorú nám dáva dnešná nedeľa, má veľký dôvod. Vyzvaní sme ku oslavnej piesni, ku radosti z víťazstva, ktoré každý človek získava z milosti Božej. Áno, človek sa raduje z víťazstva, z úspechov života. Takýchto dôvodov je v našom živote, bratia a sestry, viac, než si myslíme. Možno sa cítite byť práve teraz sklamaný, znechutený. Možno ste z celej situácie, v ktorej sa už dlhšie nachádzame, unavení a vystrašení. Možno si práve teraz hovoríte, že nemáte žiaden konkrétny úspech, z ktorého by ste sa vedeli radovať a ktorý by ste oslavovali, ktorým by ste si zaslúžili akúkoľvek odmenu života. No nezabúdajme, že najvyššou odmenou tu na zemi
je poznať Boha. A tú môže získať každý. Teda aj tá radosť a oslava, ako som už povedal, nie sú bezdôvodné. My sa máme a môžeme ako kresťania radovať preto, lebo sme víťazmi. Víťazíme vo viere a získavame odmenu. Tá odmena pre nás, pre každého kresťana je práve v tom, že poznáme Hospodina Boha a dar jeho nehynúcej lásky a milosti, ktoré sa ku nám priblížili v Ježišovi Kristovi. Slová Svätého písma, ktoré som dnes zvolil za základ kázne, nám tiež hovoria na jeden zvláštny spôsob o víťazstve a s tým spojenou aj radosťou z neho. Apoštol Pavel totiž vo svojich slovách v prvom liste do Korintu použil zvláštne slová o bežcoch, pretekároch. Pavel urobil zvláštne porovnanie. Kresťana prirovnal ku tomu bežcovi, pretekárovi. Pavel hovorí, že sa na bežeckej dráhe a na životnej dráhe kresťana deje niečo veľmi podobné. Je to beh o cenu. No aj keď v obraze bežca je možné vidieť určité si prirovnanie ku životu kresťana, existuje však aj jeden veľký a zásadný rozdiel. Na bežeckej dráhe sa všetci bežci snažia dosiahnuť cenu, no získať ju však môže len jeden z nich. Všetci ostatní budú umiestnení na rebríčku úspechu po víťazovi. Odmenený zlatou medailou bude len jeden. Na bežeckej dráhe tohto života Hospodin Boh nám dal iné pravidlá. Zvlášť, keď sa na život pozeráme z perspektívy kresťana. Áno, aj v našom prípade, bratia a sestry, dôležitá je poctivá príprava na beh života. Rozhodujúca je aj naša snaha. Potrebné je podobne, ako aj poctivým športovcom, pretekárom, odriekať sa všetkého, čo do nášho života nepatrí, čo nám môže uškodiť. No beh v našom prípade, keď ho konáme podľa pravidiel a pokynov daných nám od Boha skrze Ježiša Krista, nie je beh do neznáma. Nie je behom na neisto. Ale je to beh, ktorý už dopredu, samozrejme pre tých, ktorí v behu poctivo zotrvávajú do konca, zaručuje úspech a odmenu. Možno je nám zvláštny tento Pavlov štýl, ktorý zvolil pri písaní tohto listu do Korintu. No skúsme sa pozrieť bližšie na celú situáciu, ktorá vládla medzi Pavlom a cirkevným zborom v Korinte. Apoštola s týmto zborom spájalo silné puto. Bolo to puto lásky, lebo ako korinský, tak aj iné zbory Pavel bral veľmi osobne. Všetkých, ktorí vďaka jeho zvesti prijali evanjelium Ježiša Krista za zmysel svojho života, Pavel pokladal za svoje duchovné deti, za svojich zverencov, ktorých dostal do opatery od samého Boha. Cítil veľkú zodpovednosť o takých ľudí sa snažil a o nich aj naďalej duchovne sa staral. Veľký záujem Pavla o korinských potvrdzuje aj skutočnosť, že sa v Biblii zachovali až dva listy adresované tomuto zboru. Určité si historicko-biblické domnienky tvrdia, že Pavel napísal najmenej 4 listy tomuto zboru. Existujú aj domnienky, že Pavel nielen posielal listy do Korintu, ale tiež aj jeden prijal. Teda sú to všetko nadostač silné svedectvá o spriaznivených dušiach Pavla s veriacimi v Korinte. Pavel sa snaží riešiť tie najzásadnejšie problémy, ťažkosti, nedorozumenia a spory. Rieši mnohé duchovné otázky, ktorých v takom mestskom zbore, akým bol korinský, bolo o mnoho viac než inde. Korint v dobe apoštola Pavla bolo ohromné mesto. Obyvateľstva bolo asi 500 000, čo pre tú dobu bolo skutočne veľké číslo. Mesto malo až 2 veľké prístavy. Bolo to teda obchodné, rušné stredisko. Prichádzali tam ľudia zo všetkých strán vtedajšieho sveta.
prinášali často nové náuky a pohľady na svet. Korint bol v tej dobe po veľkosti štvrtým mestom Rímskej ríše. Skúsme si teda do takéhoto prostredia v myšlienkach vsunúť tú malú hrstku kresťanov, ktorí tam žili. A lákalo ich to iste každodenne z oboch strán. Chceli mať aj tú istotu života, o ktorej svedčil Pavel, no chceli iste občas naplniť aj túžby svojho tela. Keď teda Pavel hovorí takýmto ľuďom o závodištiach a športovcoch, ktorí tam utekali, dobre mu rozumeli. Možno rád na takéto preteky chodievali. Možno im často dávali prvoradé miesto aj pred duchovné veci, ako je to aj dnes možné vidieť vo svete. Často dávame prvé miesto mnohým iným veciam, všeličo uprednostňujeme pred vierou. Svoj osobný vzťah s Bohom často kladieme do druhého alebo až tretieho plánu životných záujmov. No spamätajme sa tej myšlienky zo začiatku, že najvyššou odmenou tu na zemi je poznať Boha a tu môže získať každý. Každý človek musí uvažovať, čo naň bude čakať na tej cieľovej rovine jeho života. Pominuteľné hodnoty tohto časného života síce zažiaria a potešia, ale po čase na ne všetci zabudnú. Treba sa však snažiť za tým, bratia a sestry, čo zostáva zapamätané u Boha. Toto dosiahneme každý vďaka nášmu osobnému vzťahu s Pánom Ježišom Kristom. Tento vzťah, túto známosť sa snažme udržovať živú, otvorenú a priamu počas celého života. Tak ako Pavel, ako mnohí iní pretekári viery, myslíme, že sme Bohom milovaní a že nám v Ježišovi Kristovi Hospodin Boh prichystal to najväčšie uznanie a ocenenie. Ono nebude len pre toho prvého, jediného, najlepšieho. Odmena Božej milosti, ktorou je večný život v nebeskom kráľovstve, bude pre všetkých tých, ktorí beh života dokonajú vo viere v Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Svoje dnešné slova by som chcel končiť tou myšlienkou, výzvou apoštola Pavla, ktorý povedal: a každý, kto závodí, zdržuje sa všetkého, oni preto, aby dosiahli porušiteľný veniec, my však neporušiteľný. Amen. Pomodlíme sa. Svätý a milosrdný Bože, Oče náš nebeský, ďakujeme Ti, že dávaš slnku vychádzať na zlých aj na dobrých a zosielaš dážď na spravodlivých aj na nespravodlivých. Pomáhaj nám preukazovať lásku a milosrdenstvo blížnym, odpúšťať si navzájom poklesky a chyby, ako si aj Ty nám odpustil skrze svojho Syna a nášho Pána. Nauč nás trpezlivo očakávať na splnenie Tvojich zasľúbení, aby sme sa na nič a na nikoho nespoliehali tak, ako na Teba, ktorý žiješ a panuješ na veky požehnaný. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva buď Bohu Otcu, Synu i Duchu Svetému, ako bola na počiatku, tak budi teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. A teraz si, bratia a sestry, zaspievame pieseň z evanjelického spevníka číslo 354.
milí bratia a sestry, doznieva nebeský chválospev. Dnešné vysielanie pripravili Vladimír a Olinka Lovásovci. Za spev piesní ďakujeme pani kantorke Ane Ľavroškovej.